Ahojte stavkári, už skoro týždeň ubehol od korunovácie nového anglického šampióna. Leicester na tróne vystriedala Chelsea a my sa dnes budeme zaoberať otázkou, čo potrebujete na to, aby ste získali titul v anglickej Premier League. V ostatných 3 rokoch trend ukazuje, že nemusíte nevyhnutne hrať pekný futbal, ten totiž nie je cestou k majstrovskému titulu a nemusí byť cestou k úspechu. Tottenham by o tom vedel svoje rozprávať predovšetkým v predchádzajúcich 2 rokoch. Základnou ingredienciou pre majstrovský úspech je predovšetkým tímový duch. Leicester a jeho krásna kooperácia medzi hráčmi v minulej sezóne bola naozaj veľmi inšpiratívna, ale hlavnou úlohou je predovšetkým skrotiť ega hviezd svojho tímu. Veď keď Mahrez či Eden Hazard začnú hrať sami na seba, tak z toho vznikne situácia, akú sme sledovali na jeseň v podaní líšok či v minulej sezóne podaní Chelsea. Ďalšou dôležitou a zásadnou vecou, ktorú musíte mať vo svojom mužstve, je stoper, ktorý podrží obranu, líder, na ktorého sa musíte spoľahnúť. Arsenal takého 10 rokov nemá a na väčší úspech stále čaká. Toho bol takouto oporou obrany John Terry v Chelsea. V minulej sezóne to skvele fungovalo medzi Wesom Morganom a Robertom Hootom a v tejto sezóne na seba všetku zodpovednosť prevzal Gary Cahill. Posuňme sa do stredu poľa, potrebujete spoľahlivého, kreatívneho a komplexného hráča. Pred 3 rokmi zažiaril sa Fabregas, ale to, čo predvádza N'Golo Kanté v ostatných 2 ročníkoch, nemá obdobu. Jeho schopnosť prerušiť futbalovú rozohrávku sa čoskoro určite zapíše do kultúrneho dedičstva. Potrebujete mať aj strelca 20+. 20 gólov v anglickej najvyššej súťaži veru nie je ľahká úloha a preto sú schopnosti Diega Costu, ktorý je borcom 16, veľmi cenné. Jamie Vardy napísal krásnu rozprávku a bol strojcom veľkého úspechu líšok v minulej edícii. Tiež musíte mať spoľahlivého brankára, ktorý to všetko zaistí vzadu. Thibaut Courtois či Kasper Schmeichel, vyberte si sami, ktorého preferujete, obaja sa však obrovskými písmenami podpísali na úspechu svojich mužstiev. Ďalšou dôležitou vecou, ktorú musí mať majster, je inšpiratívny tréner. Takým bol Jose Mourinho pred 3 rokmi na Stamford Bridge. Claudio Ranieri nikdy nemal veľa neprajníkov, ale v Leicestri si získal množstvo fanúšikov po celom svete. A to, čo Antonio Conte predvádzal v Juventuse, to si všetci veľmi dobre pamätáte. Zároveň musí byť tréner veľmi odvážny. Keď sa Chelsea v úvode ročníka nedarilo, Conte siahol po svojej obľúbenej taktike, a to trojčlennej defenzíve. Tá sa v Premier League dlhodobo neujala, tentokrát však bola majstrovskou schémou. Tak si to na záver všetko pekne zhrňme, čo potrebujete na to, aby ste získali titul v Premier League. Predovšetkým sú to skúsenosti. Mladíci len málo kedy sú hlavnými strojcami majstrovských titulov pre kluby v tejto ťažkej a náročnej súťaži. Potom potrebujete tímového ducha, manažéra s dušou kaskadéra, lídra obrany, ktorý bude ťahať defenzívu k skvelým výkonom, kreatívneho komplexného hráča, najlepšie keby ste si naklonovali N'Gola Kanteho, strelca, ktorý dá 20 a viac gólov za sezónu. A či je titul tento rok v správnych rukách? Ja hovorím, že áno. Chelsea si to udržala, keď bolo treba, zabrala naplno, keď to bolo nevyhnutné a udržala na dištanc svojich súperov. Futbalové sezóny sa nám pomaličky končia, vy ale stavkujte ďalej, uvidíme sa na budúce.